Otvor mi, otvor mi. Už pôjde. Vino je tam dole, kedy prišiel. Ide. Ide prvý. Ide prvý. 1024. Brzdí, brzdí! Brzdí! Poha, ten ide, gole. Ten má dobre namazané. To nebol Huraj. Nie, ten má 19, vieš. Človeče. Ide. 11. Aj Huraj je tretí. Ide! Paď! Brzdí, brzdí! To by to dávať ako najsazovka. To už sú dobrí. A ono vieš tam, že máš do proti zákrutí, takže nie je to. Sú dobrí. Ty dávaj riadne. Tam ich to preverí. Huraj je tretí. Pôjdu hore. Huraj to bol, vravíš? No, 19. no. Tretí. Tento bol dobrý. Títo bol, no to sú majstri. Ešte ďaleko. Majstri, no to sú pretekári. Neviem, či Bajčičák nebol. Neviem, to bolo vysoké číslo nejaké. Lebo v Lani bol druhý. Štvormiestne číslo. Aha, aj tu. Tu sa už oni rozpredili. Pozor! Tí pomalší všetci. Kde je? Aj tu. Brzdí! A keď si zoberieš, tak z hostinca je horšia. Tamto máš uši a nemáš ani protivietrach, do čoho vybehneš. A bežalo sa to, kde beží. Dole, keď sa chodilo na kráľ. Ale práve minulý týždeň, keď som prišiel, tu bol vás, tu 8 zákrut, 8 krát som sa diel. No títo sa dobre otrhli. Teraz budem to za radom brať. Presne tak. Desiatka. Zatiaľ im to ide, nikto sa ešte nedá. Ale tam by boli najlepšie závery. Ideme tam. Tuto na týchto dvoch zákrutách sa nevysypal nikto. No, To, budú pády. a ešte tí horší. Brzdí! A dobre, vychýl som. No keď pôjde hrča, tak čo to bude? No veď toto. No ale zoberte si, keď sa chodilo zade po tej ceste a ten oblúk tam bol, tak to bolo to isté. Tam to isté bolo, že tam museli sa tam páry, tam boli takisto. Dobre. Ideš! Tam bacha! Daj to do ruksaku. Brzdí! Zasa natiahnutý. Oni to vedia. To museli prejsť, samozrejme. No. Stierače si zapí. Už pôjdu teraz hustejšie asi ty. Brzdí! No, ale tento má problém. Tento neustal. Brzdí! Neviem. Bá, ustal, tam je. Ustal to? Hej. Ale mám na mále. No, tak teraz už budú pády.
Už toho ťahá, aha. Pár. A teraz, keby takto, teraz išli naňho, tak koniec. Brzdi, brzdi! No na tej zákrute hneď ako... Tak to je v Grici. Hory. A nejdeš hore, ale rovno. Ale tam, keď padne, tak traja ďalší, ďalší. Na druhej strane. Tak tam taký strašný padá. Bohovič. Hej, za svahom. Na tej zákrute, do tej hory. Do trásy. Všetci majú na tú krevnica. Všetci z Ukrajinčania majú krevnica, hej? Dobre. Dobre. Dál to tie. Kamarát pôjde za chvíľu. Aj Začko. Aké majú čísla? Nie, Gabo ešte nešiel. Dobre, to je zjazdár, to vidieť. Nie, Gabi má bielu čiapku. Brzdi! Tento má dobre, ako paragliding má, vieš? Paragliding. Len padák, hej? A zlietnúť. Pozri sa na to. Brzdi! Ojha. Brzdi! Stávaj! Hamuj! No už to ide. Tam pekne. Brzdíme! Brzdi! Hamuj! No, to je ešte dobre, ten skoro padol. Brzdi! A vieš, čo si predstaviť, keď pôjde tí slabší a húština? Pozri sa, ako mieri. Brzdi! Ten má nejaký zámer, ja. Ľubo! Pomaly, Ľubo! 15. Ale má dobrý rozpor. Na to, že má 55 rokov, sa drží. Hej. Gabi, kde? Žilinčan, ale reprezentuje Krevnicu. No a tam sa vyvalí. Jak to sa? Veď ten každé ráno celú zjazdovku prišli hore. Pozor! Čo je mrak? Tutaj sa čoho sa dá? Brzdi! To nebolo pekné. To nič nevadí, stále. Poď! Ale brzdi, lebo kurvička. Brzdi! Nedá sa brzdiť, no skús. Brzdi! Ty si daj bielý deš. Daj. To nemá ani číslo. To je čo? No pozri sa, ak sa ide vysypať. No padol na spodu. A nemá číslo, to je somár. Stratil? No ja neviem, či je bez čísla, či... Trest. Brzdi! Spomal! Pomaly, chlapi, pomaly. Pribrzdi! Brzdi riadne, brzdi. Ktorý Vlado? No ale ten ide. Pozri, ten je. To je teraz viacerý, aha, hop! Pozri sa, už razili. Gabi! Ideš! Gabi, poď! Gabi, poď! Gabi to má prejde, ne? Teraz povie Beri za chvíľu. Pozri, ten štvrtý. Čiro? Čirko, pove! Pozri. Ej, a Čiro. A ešte sa vyhol. Čiro, no povedal. Vyhol sa. Nejaký extra, že to ne... Toto majú extra z jasný čas. Chvíľu s Benkom. 25 časov sa boli krátené. Davidko, čau. Čau. My už máme Gabiho nafoteného. Hej? Tam sme ho akurát nestihli pri relax centre. Havo, ten má aké číslo, nevieš? Neviem. Toto sa ešte z tej prvej línie len. Podľa čísiel. Teraz je Zdenka, nie? Aha.
Poď Zdenka, oka! Dobrá. Išli, hej. Jedna alebo dve išli. A brzdi riadne, brzdi! Špice do seba. Boha, už je, pozri sa. Už brzdí, už zabrzdí. On ma nepruhoval. Pozri sa, boha. Ste ako či dopadol? Ja som sa ťa nemeral na vždy. Brzdí! Brzdí! Brzdí!